Vítam vás pri ďalšom dieli série programov Medzi tým. Venujeme sa jazyku HTML 5 a kaskadovým štýlom CSS 3. Máme zmeniť veľkosť obrázku, takže vytvoríme triedu menom malý obrázok a veľkosť obrázka má byť 100 pixelov. Takže triedu. Definícia triedy začína bodkou. Menší obrázok. Vlastnosť bude šírka. A šírka má byť 100 pixelov. Pridáme tú triedu sem. Táto bodka pri definícii pravidla zodpovedá potom v HTML atribútu class. Obrázok môže mať aj ďalšie vlastnosti, ako je farba rámčeka, jeho šírka a štýl rámčeka. Máme vytvoriť triedu tučný zelený okraj. Trieda začína bodkou. Jej definícia v CSS. Tučný zelený okraj. Vlastnosť bude najskôr dáme farbu, farba má byť teda zelená, okraj farba a hodnota tej vlastnosti je za dvojbodkou zelená, na konci vždy bodko čiarka. Ďalšia vlastnosť bude šírka okraja. A tá šírka bude 10 pixelov. A posledná vlastnosť štýl. Štýl okraja bude pevná neprerušovaná čiara. To je solid. No a vidíme, že môžeme použiť pre jeden prvok viacej tried a medzi menami tried je medzera, tučný, zelený okraj. Nová vlastnosť zakrivenie rohov. Môžeme to pridať do ľubovoľnej triedy. Pridáme to do tejto triedy. Do ľubovoľnej triedy myslím buď do tejto triedy tučný zelený okraj alebo menší obrázok. Takže okraj polomer a má byť 10 pixelov. Vidíme, ako sa tie rohy dali do oblúčika. Hodnota vlastnosti
celomér okraja, môže byť aj v percentách. Takže dáme 50%. No a vidíme, ako sa to zmenilo na kruh. Pretože 50% je vlastne polovica, takže vlastne stred tých štvrtkružníc je v strede nášho obrázka. A preto nám vlastne vznikne kruh vďaka tej hodnote 50%. Ačko, to je prvok, ktorého názov pochádza z anglického názvu pre kotvu, sa používa na prepojenie jednotlivých stránok. Takže element A, atribút href, to je adresa, na ktorú sa dostaneme, keď klikneme na tento text. Takže máme vytvoriť element A. Urobíme si hneď aj koncovú značku s textom fotografie mačky. A keď na tento text klikneme, tak by sme sa mali presunúť na stránku, ktorej adresa je freeCatPhotosApp. A ešte nám tam chýba koncovka com. Tu je ten odkaz. Vnorenie znamená vloženie jednej značky do druhej značky. A vidíme na tomto príklade, že značka A, značka odkazu, kotva je vložená do značky P. No a to vnorenie musí byť urobené tak, aby začiatok aj koniec boli vo vnútri, aby sa to nejako neprekrývalo, napríklad, že by ten koniec bol až tu. Musí to byť vo vnútri ako matriošky. Teraz našou úlohou je vložiť ten náš existujúci odkaz do novej značky P a ten odstavec má mať text: pozri sa na viacej fotografií mačky, ale iba táto časť má byť ten odkaz, ako to máme tu. A to okolie bude obyčajný text, takže ideme to vložiť. Takže začiatok a celé to bude vložené, až tu bude koniec tej značky. Ešte nám tam chýba text. Tento. Pozri sa na viacej. A toto už bude odkaz. Vyskúšam, či to vôbec funguje. Kopírovať adresu. Otvoriť odkaz na novej karte. Tak je to asi GIF obrázok.
Niekedy pridávame ten odkaz na stránku skôr ako poznáme, že kam tá stránka bude odkazovať. No a vtedy do toho atribútu href dávame tento hashtag. No a tým vlastne vytvoríme mŕtvú linku. Keď na to klikneme, nič sa nestane. Neotvorí sa žiadna nová stránka.